Je tu ďalší diel série Random Go Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Tu sa to môže zmeniť. Toto by som chcel získať. Neumedzené napovedy na ďalšie 3 úlohy. Ako sa volá tretí český prezident? Prvý bol Havel, druhý bol Klaus a tretí Zeman. Kto pri svojej práce operuje s tzv. Kniplom? Pilot. Dobre. Toto je skvelá vec. Takže neumedzené nápovedy na tieto tri. Čo sa skrýva pod pojmom erytrocity? To by mali byť červené krvinky. Využijeme nápovedu. Červené krvinky. Ešte stále mám tie neumezné napovedy, takže využijem to aj tu. Najznámejší český športovec, ktorý súťažil hode oštepom, sa volá Jan Železný. Je to tak. Ako sa volá herec a spevák, ktorý hral postavu princa v rozprávke Šílenie smutná princezna? Mal by to byť Neckář. Áno. Z aké rozprávky pochádzajú známe výroky? Je to rebel alebo spadlo ti to machale? Šerty nejsou žerty. Spadlo ti to machale. Dobre, ešte aj tu budem mať tie nápovedy. Kde sa nachádza múzeum Ermitráž? To by mal byť v Petrohrade. Je to tak. Už nám to skončilo. Máme jednu nápovedu. Hlasovanie ostatných. Vo filme Snowboardiaci si zahral hlavné úlohy spolu s Jiřím Mádlom Vojta Kotek. Triatlon nezahrňuje disciplínu. Skok do výšky, myslím. Ktorý maliar nie je ruského pôvodu? Repin, Fedotov, Tadeusz. Má také poľské meno. Dobre. Nebezpečná odmena. No, to mi je jedno, aj keď to neurobím. Rondonov mám veľmi veľa. Koľko hviezd obsahuje americká vlajka? Využijem nápovedu 50 asi. 55 by bolo už veľa. Dobre. Král Karol IV. Bol pokrstený ako Václav. To napísal scenár k filmu Roman pro ženy. Michal Vivek. Rondogo. Zastavíme to teraz. Rondonov. Ako sa latinsky povie mozog? Cerebrum. Najväčším jazerom sveta je Kaspické more, myslím. Má názov more, ale je to vlastne jazero. Ktorý spievák vydal pieseň Težký váhy? Dáme napovedu. Ben Kristoval. To by som nebol vedel. Koľko má meter centimetrov? 100. Čím sa zaoberá odvetvie medicíny, nazývajúce sa dermatológia, kožné ochorenia? Roztočenie ronda. Koľko polučiek nájdeme na šachovnici? 64. Koľko miliónov obyvateľov je približne v Európe? Dám 500. Alebo 700. 500. 700 malo byť. To sa mi zdalo príliš veľa. Ešte 4 životy. Takže Európa má 700 miliónov asi. Jej trilógie Pán prstenov od autora Tolkiena sa odohráva v Stredozemí.
Kedy vzniká Slovenská republika? 1993. Nebezpečná odmena. 3 náhodné nápovedy. No, to by som chcel získať. Ktorý tvar dosadíte na miesto otáznika? 3, 4, 2. 3, 4, 2. Mala by to byť 5. Ako sa volá najvyšší prírodný bod v Českej republike? Snežka. Ktorý obrázec zapadá do logickej rady? Kruh. Potom mám tam malý kruh a plusko. Zas je tu štvorec. Je to šľako popriazované, ale vždy tam bude buď prázdny, alebo kružok, alebo plusko. Takže chýba prázdny trojuholník, takže by som dal 6. O koľko stupňov dokáže sova otočiť hlavu? No pomerne veľa, že by až za seba tam 200 stupňov. Nie, 270. Škoda. 3 životy. Otázky v rytme disco. Ktoré čísla chýbajú? 3007. Čo pasuje taký dátum k Prahe? Aký je vzťah medzi tými číslami? Tu také historické dátumy vyzerajú byť. Čo bolo v tomto roku? A vzťah tu nejakého nevidím. Súčet je vždy iný, rozdiel je vždy iný. Teda neviem. No tam toto. Prvé, a to mi nič nehovoria, ale iné čísla mi nič nehovoria. Tam toto prvé. Prečo tam malo byť 1419? Netuším. Dva životy. Karel Poláček napísal knihu Bylo nás 5. Z koľkých kociek je poskladaný útvar? 2, 4 a 3 je 7, 8 a 4 je 12 a 3 je 15. Hádam 15. Ku ktorej európskej metropole sa poja príbehy o Romulovi a Rémovi k Rímu? Tri ľahké. Čo je to Tamagoči? Hra, v ktorej sa staráte o zvieratko. Koľko mincí je minimálne treba premiesniť, aby vznikol tvar, na ktorý smeruje šípka? Tieto tri sú tu, takže premiesním iba túto a túto. 2. 1 nepomôže. Musí to byť 2. Čo zničilo Pompeje v roku 79 nášho letopočtu? Sopka. 300 rondonov. Holubí dům naspieval Jiří Schellinger. To je hlavným patronom Čech a Moravy a zároveň symbolom českej štátnosti. Svätý Václav. Máme jednu zásuvku, do ktorej musíme zapojiť všetky predlžovačky. Koľko telefónov v nich zároveň nabijeme? Takže do jednej zásuvky. Tu nie je koncovka. Na ostatných je koncovka, je to aj napojené. Takže napojím sa, dajme tomu túto jednu a do ďalšie potom využijem dve. Tu mám 4 a 3 je 7 a
4, 11. 2 odpočítam, takže 9. S ktorým kontinentom je spojovaný pojem železná opona? Z Európou. Toto, ak sa mi podarí, tak video bude dlhé. Ak sa mi to nepodarí, tak za chvíľu to skončí. Dve ťažké. Ktorý je najväčší ostrov v Stredozemnom mori? Sicília je väčší ako Cyprus. Alebo Cyprus, dám Sicíliu. Dobre. Refektár znamená spoločná jedáleň v kláštore. Dobre. Mám plný počet životov, takže video bude o trochu dlhšie. Aký oficiálny jazyk Južnej Koreji? Myslím, že korejčina neexistuje, že jeho korejčina. Ako sa volá manželka britského princa Williama? Katerina. Dobre. Zastavím to teraz. Jedna napoveda. Pomaly sa blížim ku koncu. Mohol by sa tam dojsť. Ako dlho sa priemerne rozkladá list papiera? Papier by sa nemal dlho rozkladať. Ale dám najmenej, alebo 6, dám 6 mesiacov. Stačilo 4. Bože. Najlepšie vždy prvý nápad. Hlavné mesto Zimbabwe. Harare. Dobre. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? No. Neviem. Si to skopírujem. Potom to dám zistiť na jednej stránke. Takže dvojka, jednotka nám dá trojku. 2 plus 1 je 3, to by šlo. Ale štvorka, jednotka, prečo nám dá 15? Šestka, jednotka, 35. Osmička, jednotka, čo nám dá? 2 plus 1. Rastie to, takže... Dvakrát. Možno, že by to bolo to prvé číslo na druhú. 4 na druhú minus 1 je 3. 4 na druhú minus 1 je 15. 6 na druhú minus 1. 8 na druhú je 64, minus 1 je 63. Dobre. To som rád, keď vyriešim takúto logickú úlohu. 6 ťažkých. Kde sa nachádza slávna Habermanova vila? V Prahe alebo v Brne? Dáme Brno. Je v Ľudove. A neviem, kde je. Pod pojmom RAM väčšinou myslíme akú časť elektronického prístroja. Pamäť. Ktoré číslo bude na miesto otázníka? 8x 3 je 24, 5x 3 je 15, 6x 3 je 18, dal by som tam trojku. Ktorá skupina sa najčastejšie umiestnila na prvom mieste v ankete Český Slávik? Kabat alebo Lucie? Dáme Lucie. Kabat. Koľko mám životov? Ešte 2. Ktorá časť domina chýba? Dáme si to opäť skopírovať. A čo by tu mohlo byť? 1 plus 2 sú 3. 1 plus 5 je 6. Jednotka v rohoch.
3 plus 4. Ako to súvisí? Tu vidím nejakú súvis. Nejaký súvis. 1 plus 2 je 3, 1 plus 5 je 6. 6 minus 1 je 5, 5 minus 3. A tu už nevidím na tomto spodku, čo tam je. 4, 3. Môže byť len menšie, 6, 5 na mf-ko. Nie. Malo tam byť c-čko, čo je 3. Prečo 3? Netuším. Jeden život. Pokračovať. Aká karta sprostredková, výstup, zobrazenie na monitore, grafická. Ktorý hrad bol postavený z kociek, takže zelený, tá žltý, červený, zelený, kružltý, žltý, kružltý, modrý, že by šeska. Dobre. Nápoveda. Kde bola škola Bauhausu? V Nemecku alebo v Rakúsku? Dáme Nemecko. Upálenie Johana Husa došlo v roku 1415. To režiroval film Nespútaný Django Tarantino. Dobre, mám nápovedu. Jeden život. Tu môžeme získať všetky životy späť. Za 5 ťažkých otázok. No, čo bude tu? 5 krát 3 je 15, 3 krát 1 sú 3, 15 deleno 3, vždycká 2 je 12, deleno 10, to nevychádza. Že by to bolo plusové. Vždycká 2 je 12, nejde to ani na plusové. Ako dostať trojku? 6 krát 2 je 30. 6 plus 5 je 11. Minus 7. Takže čo sa dá robiť s tými číslami? Násobiť, deliť, štitovať, odčitovať. Ako dostať trojku? 5 krát 5 je 25. 6 krát 2 je 12. To nie je nič. 25. 2 krát 5 je 10. 6 krát 5 je 30. 30 deleno 10 je 3. To by šlo. 5 krát 3 je 15 deleno 3. 9 krát 2 je 18. Deleno 18 je 1. Tak to bolo. 6 krát 5 je 30 deleno 10. 18 deleno 18 je 1. Doplňte číslo. Tu asi skončím. Mám nápovedu, tak neskončím. 8. Asi budú nejako vynimočné tieto 4 a tieto 4. 8 plus 4 je 12, plus 2 je 14, plus 1 je 15. 12, 16, 7, 5 je 12, 4 je 16, to by bola akože polovička, 15, 30, 48, že by to bola ten set polovička týchto 4 čísel, 9 a 6 je 15, 5 je 20, 28, polovička je 24, takže nie je to ono. Nie, 9 a 6 je 15, povedete 20, 9 a 6 je 15, polovička je 14, tak to je. Opäť doplňte číslo, toto sú mocniny, 7 na druhu, 13 na druhu, 16 na druhu. 7, 13, 16. Čo tam hľadá tá 122? 7, 13, 16.
Nejaké malé, buď toto alebo toto. 4 na druhu, 5 na druhu. 7, 13, 16. Tam o 6, o 3 dáme na povedu. Je tu 25, prečo? Mohla byť aj 16. Speváčky Helena a Lucie Vondračkové sú teta a neter. Ako sa volá motýl, s ktorým sa kamaráti dievčatko Makovička Emanuela. Mám všetky životy späť. Tuším už po druhýkrát. Zasiaľ som denný limit. Maximálna spokojnosť.